Bežíme, hej? Došla za mnou pani poslankyňa Belosová a že musela dať pánovi Matovičovi facku, lebo napísal o nej, že Anča. To je všetko. A čo na to hovoríte, že tu lietajú facky v parlamente? Prijal som sťažnosť pani poslankyne Belosovej. Budem sa rozprávať s Matovičom. No, prišla za mnou pani poslankyňa Belosová a sťažovala sa, že musela dať Facku. Áno, Igorovi Matovičovi facku. Keď to na mňa zaprotokolovať, hej Lebo teda. napísal, lebo Igor Matovič napísal, že v ktorom ju nazval Ančou, tak musel vám dať facku. A vy to idete riešiť teda ako, že budete riešiť Matoviča, hej? Alebo budete riešiť pani Belosovú? Nebudem riešiť vôbec nič. To je akorát na zasmiatenie. Nie je to náhodou na zaplakanie? Patrí podľa vás facka do Ja akože mám slzy na krajičku, to je pravda. No, tak nepatrí do parlamentu, ale stane sa. Okay.